tomto videu si ukážeme, ako sa používa niekoľko nástrojov, ktoré môžete použiť pri prezentovaní vašich učebných hodín. Ukážeme si, ako sa dajú nastaviť prechody medzi stranami, ako sa používajú nástroje odkrytia reflektor a taktiež poznámky na obrazovke. Na tejto strane nastavíme prechod. Môžeme to urobiť buď tak, že prejdeme na Vložiť a prenos strany, alebo pomocou kliknutia pravým tlačidlom myši a znova prenos strany. Zobrazí sa nám takéto menu, kde najprv nie je nastavený žiadny prechod. Nastavíme napríklad posunúť vľavo. Taktiež je možné nastaviť, či sa daný prechod použije pre celý dokument alebo iba aktuálnu stranu. Ponecháme aktuálnu stranu. Ak začiarkneme toto políčko, tak prechod sa uplatní pre všetky ďalšie strany, ktoré pridáme do nášho dokumentu. Na ďalšej strane podobným spôsobom nastavíme napríklad posunúť dole. Ak si teraz tieto stránky zobrazíme znova, vidíme, že sa zobrazia s patričným grafickým efektom. Na tejto strane si ukážeme použitie nástroja Odkrytie. Prejdeme na Aplikácie a Odkrytie. Zobrazilo sa nám takéto tienidlo, ktoré môžeme posúvať zhora, zprava, zdola, taktiež zľava a taktiež môžeme nastaviť priehľadnosť. Ďalším nástrojom je reflektor. Zobrazí sa nám taktiež takéto zatienenie, len s malým okienkom, ktoré môžeme posúvať tak, že klikneme na šedú oblasť a posunieme okienko tam, kam ho chceme mať. Dá sa meniť jeho veľkosť jednoduchým potiahnutím kurzora a taktiež jeho tvár. Zvolíme napríklad kruh a zmeníme jeho veľkosť a polohu. A taktiež môžeme nastaviť rôzne úrovne priehľadnosti. Poznámky na obrazovke. Prejdeme do Wordovského dokumentu, kde máme príklady z matematiky. Ak teraz stlačíme ikonu poznámky na obrazovke, počujeme zvuk ako pri odfotení fotoaparátom a okolo okna sa nám zobrazí zelený rámik. Vtedy máme ako keby fotku pracovnej plochy, v ktorej môžeme pracovať s nástrojmi rovnako ako v poznámkovom bloku. Čiže môžeme používať zvýrazňovač, písať text, alebo napríklad použiť pero či štetec. Toto zobrazenie vypneme pomocou kliknutia na ikonu myš. Ak teraz prejdeme späť do poznámkového bloku a otvoríme galériu, tak obrázok zhotovený pri stlačení poznámky na obrazovke nájdeme uložený v adresári poznámky na obrazovke. A jednoduchým potiahnutím ho môžeme zobraziť v našom poznámkovom bloku a ďalej s ním pracovať.